Na strelnici pod Veterným mlynom sa v sobotu 30. septembra zišli členovia polovníckych združení a streleckí nadšenci na tradičnom brokovom prebore o pohár primátora Holíča. Už 27. ročník tejto súťaže pripravili domáca polovnícka spoločnosť Bažant, polovnícke združenie Holíč. Na oficiálnom otvorení súťaže sa účastníkom prihovoril v mene organizátorov Marian Honza i primátor Zdenko Čambal. Podujatie podporili účasťou aj Peter Gulíšek a prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová. Predviesť svoje strelecké umenie prišla 20 súťažiacich z Holíča a okolitého regiónu. Výkony strelcov boli i tohto roku mimoriadne vyrovnané. Súťažiacich na prvých 5 priečkach vzájomne delil od seba jediný bod. Na konečnom 5. mieste sa umiestnil Igor Prošvic. Štvrtú priečku obsadil vlaňajší víťaz Tibor Hrnčirík. Tretí skončil Michal Petrovič. Druhé najlepšie umiestnenie si vybojoval Peter Trúba. Pohár primátora mesta Holíč získal Peter Šúrek mladší, ktorý zvíťazil so ziskom 27 bodov.